Dano, spýtaj sa tamtej, že či Messi alebo Ronaldo. Ogidem. Ale by si nerovnala, proste kto chce. Dano, dávaj. Dobrý deň, Messi alebo Ronaldo? O, Dano, jak ťa odšmirglila. Teraz tej malej tým. Nechcel by som, teraz to tej malej typky. Poď, ideme spolu, poď. Španielsko alebo Francúzsko? Dano, Argentína alebo Francúzsko? Hej, Španielsko alebo Francúzsko? Povedz, prosím. Povedz, prosím. Dobre, nič, ideme ďalej. Dobre, no tak teraz keď stretneš no Dano, skoč do toho. Nie, to si... Ja som ani nemohol ísť vonku, baba ma zjebala. Sa ty... No, čo dávaj? Ja idem sa pýtam. Ideme my dva. Spýtaj sa tamtého uja, že či Messi alebo Ronaldo. Ok, ale chcem už ja, že to baví. Hej. Pozrite, jakú má môj kamoš tašku. Barca, vamos! Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca. Vamos! Spýtaj sa tamtých tam chlapcov, že či Messi alebo Ronaldo. No. Zabíjaš! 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 Stoj! Ideme za nimi. A povej! Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca. Poď mu. Toto je Visca Barca, Visca Barca, Visca Barca. Ale ja už mám to tak, či nohavice fakt na listy. Počkaj. Takže prosím vás, toto sú že moje legendárne bagy, kapy, more, bunde, Tatran, moja srdcovka proste, chalani. A Dano tu má more, že topánky, červené, rifle, co ja viem, ja neznám. No spustené na gačoch a bunda. Telefon, aby sme brali. Toto nie video sú begy, hej, chlap. Na budúce video budú že bagy, chlapci. Takže každý si donesie. Telefon crashes. Daj, zrobím ja crash test. Počkajte. Kúkajte. Ale ja som tam ani vybral baterku. Ja som si reálne musel vymyslieť. Kúkaj. Až tak nenormálne, ešte reálne funguje. Ukáž, že... Pozrite, jaký to má crash test. Zapni ho. Zapni ho. Že mi odjebe baterku. Zapni ho. Vidíte ľudia, toto čo. Jau. Jau. Zapni ho. Mám dať pozor, aby si... Zapni ho. Mne to nevadí, ale... Bojíš sa? Ešte kudáky. To je horšie, že som ho vypínala teraz. Mne to odjebalo tlačítka, takže... Čiže to musím rozlámať. Dobre, tak toto bolo na... Ľudia. To teraz vytývali ľudia. Ľudia, toto je mobil a ide crash test. Výska Nie. Počakajte, ratatujové. Môžem ja... Pozerajte. Môžem vstúpiť na ňo. Moja baba ma zabije, keď získa, že som si rozjemal telefon. Môj starý telefon je reálne. Výska bar. Môžu ma ešte niečo hodiť. Počkaj. Adi. Daj, nie, nahoď. Ja ho odkapnem. Odjebalo. Dnes sa tu rozbil mobil na dnešnom crash teste. Nerozbil! Nerozbil! Však to je Nokia, jak nový! Nové ochranné sklo. Nokia 3310! Nové ochranné sklo iba treba. Nič iné nám netreba. Ochranné sklady! Adi sa volá tu betón, lebo ja vždycky volám. Lebo Adi sa volal môj jeden taký spolužiak zo škôlky a ja som ho mal veľmi ráda. Vždycky som tu s ním chodil, viete. Výska
Marta. To už neprilepím. Toto už nikdy sa neprilepí, more. Brosky. Jak to bolo? Tak asi nie, brosky. Poďme iba toto hádzať. Ja viem, poďme crash test. Hoď toto tu na strom. Tam strom. Áno. A teraz môže pán Nike. Teraz pán Nike to môže. Kajte. Ty máš rukavice, kúkaj, jak si to robí bez rukavice. Kámo, teraz more, že odžgalo telefon. Dano si veľmi tak Dano, tam je kôž taký pekný. Jak to sami tam? kameňa. Tak tam pôjdem ja. Ľudia. On je určite, že všimnutý v tom crash teste. Ja si zoberiem ja mám horské topánky. Ja môžem? Počkej, môžem toto, Dano. Ja toto chcem, prosím, kameň, nechaj. Ľudia, dnešná čiapka. Puta Madrid. Pozor. Ja to chcem tak hodiť a nahodne hodiť. Ja ti poviem hlas. Tam tu chcem dať, takže choď tam. Vyskám. Ľudia, pozrite, aký toto bolo ochranené. Toto ešte je dobré. Takže bolo nevoľno. Čo mám? Pán Nike, toto bolo medzi tým. Kúknite. Pozrite. Kameň je najlepší, lebo sa dá na ňom chodiť. Vyskabať sa. Toto. Najlepšia vec na svete. Ľudia, čo ešte robíme? No tak, hrať alebo srať? Hrať alebo srať? Dano. Nie, my také veci už nedávame. Už sme dali dosť. Dobre, no tak nič. Čo urobíme? To nie je vidno na kamere, ale... Čo dnes urobíme? Pozrite tento mobil, jak je rozgajdaný. A teraz... Kde si dal tamtu? Kámo, pozerajte. Choď sa spýtať tam tie typky Messi a Ronaldo. Ja neviem, ja s tým sa nezaberám. Dobre, ďakujem. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Reálne sa ti bumím. Čo tu je za babka? Kúkaj, To má moja babka. kúkaj, Dano. To je moja babka. A ona išla do Billy, takže nemôžem mať Kámo. teba. Bro, ja som celý po skle. No. Ja som Kámo, nechcem... Sa oblážiš dotknúť. Bude vidno, ne? Či nie je ho vidno? Je? Tomu to asi vyhodíš. No, tak ja to idem vyhodiť, keď... Pozor. Moje... Ľudia, nič, čo v tomto videu skúšame, neskúšajte doma, môžete dopadnúť, jak ja. A môžete dopadnúť ako toho tu jedného ruka celá od skla bola. More, to sa nedalo vydržať. Tam je pán Dano Blaško, ktorý ide vyhodiť práve do smetného koša. No tak... Lebo reálne, keby som to neprinesol domov, mama by ma asi zabila. No tak tomu tu spadol reálne telefon.
Áno, vôbec sme s ním nerobili kreatív. Nie sme s ním nerobili. A pôjde to aj asi aj na YouTube. No, ja to Takže pôjde to na YouTube a prajem vám všetko dobré k veselým Vianociam a dovidenia.